Kristus žije. Všeho, čeho se dotkne, omládne, stává se novým. Proto přicházíme k tobě, Ježíši, a chceme s tebou projít tvé kroky na křížové cestě. Ty nejsi Bohem mrtvých, ty žiješ a chceš, abych i já žil. Sedmé zastavení, nová volba. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Z papežovy exhortace Kristus žije. Pred nejakým časom sa ma priateľ spýtal, čo vidím, keď myslím na mladého človeka. Odpovedal som, vidím chlapca alebo dievča, ktorí hľadajú svoju cestu, ktorí chcú lietať oboma nohami, stavajú sa z očí v oči svetu a pozerajú sa na horizont očami plnými nádeje, plnými budúcnosti a aj ilúzií. Mladý človek stojí na oboch nohách podobne ako dospelý. Ale na rozdiel od dospelých, ktorí ich majú paralelne vystreté, mladý človek má vždy jednu nohu pred druhou, pripravený vyraziť, vymrštiť sa. Mladí sa vždy vrhajú dopredu. Hovoriť o mladých znamená hovoriť o prísľuboch, znamená to hovoriť o radosti. Mladí majú veľkú silu, sú schopní pozerať dopredu s nádejou. Mladý človek je prísľubom života, ktorému je vlastný istý stupeň húževnatosti. Je príliš pobláznený na to, aby podliehal ilúziám, ale dostatočne pohotový, aby sa dokázal vyliečiť zo sklamaní spôsobených ilúziami. Niektorí mladí možno odmietajú túto etapu života, lebo by chceli zostať deťmi, alebo si túžia predložiť dospievanie na neurčitý čas a odkladať s rozhodnutiami. Strach z niečoho definitívneho plodí istý druh paralýzy v rozhodovaní. Mladosť však nemožno len tak prerušiť. Je to vek rozhodovaní a práve v tom spočíva jej čaro a aj najväčšia úloha. Mladí sa rozhodujú v profesionálnej, sociálnej, politickej oblasti aj v iných radikálnejších oblastiach, ktoré dávajú ich životu určujúcu podobu. Robia rozhodnutia, aj čo sa týka lásky, výberu partnera alebo prvých detí. Pane, ďakujem ti, že si tu pre mňa vo chvíľach, keď sa teším i trápim. Vo chvíľach, keď mám odhodlanie do života, ale i strach. Si tu pri mne vždy v tom dobrom, ale i v zlom. Ty si ma v každej situácii chceš chytiť za ruku a viesť si ma k sebe tam, kde ma obdaríš tvojou láskou, nehou, milosrdenstvom a odpustením. Tam, kde obrátiš moje trápenie na radosť, môj hnev na lásku. No koľkokrát príjmem ja tvoju ruku? Pane, prosím ťa, aby som ti dokázala odovzdať to, čo práve prežívam. Či je to už radosť, hnev alebo strach. Aby som ťa nechala si ma viesť za ruku tvojou cestou k tebe. Máš li i ty niečo na srdci? Môžeš to vysloviť tam, kde práve si, své díky, prosby, cokoliv. Ukřižovaný Ježiši, zmiluj se nad námi. Pane Ježiši Kriste, zjednocený ze všemi, kteří se tento týden modlí za mládež celého světa, tě vroucně prosíme, chraň mladé lidi před otroctvím hříchu a dávej jim sílu a vytrvalost ve všech životních zkouškách. Naplňuj srdce všech mladých tvou láskou, aby objevili cestu, na kterou je zveš a verně po ní šli. Mladým věřícím dej odvahu čerpat z pokladu tvé církve a posiluj je svým svatým duchem, aby boli solí země a světlom světa a tak se stávali pravdivými svědky Krista všem lidem. O to vše prosíme na přimluvu tvé milované Matky Márii. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježíš. Svätá Mária, Matka Božia, pro za nás hriešných, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen.